Dnes som spustil miesto, kde môžem byť viac človek ako tvorca. Jedná sa o uzavretú skupinu na Facebooku Hlubo Vibes Club, kde je nás už 25. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa pridali. Ak máte záujem vidieť zákulisie Hlubo Vibes, rôzne momenty, rôzne fotografie, ktoré inde nezverejňujem, tak sa môžete pridať. Budem veľmi rád. Nech je nás viac, nech je tam komunita ľudí, ktorá si bude navzájom rozumieť, spoznávať sa. Možno tam nájdete aj nových priateľov. Chcem, aby táto komunita bola o ľudskosti, o tom, čo je vlastne aj Hlubo Vibes. Hlubo Vibes, autenticky od srdca. Odkaz na skupinu nájdeš v bio. Teším sa na teba.